Bé. Čo sa mi páči, vieš? Farbu spravila. Bé. Super. Čaute, zdravíme vás u nás na kanále Simark. Dneska takto z prírody krásnej, okres Beckov. Teraz sme boli na tejto vežičke a teraz, kto to tu pozná, určite vie, že kam sa chystá. Ideme smer dole, tuto dole a ideme si dať halušky. Tak ako sme si hovorili, každý mesiac bude salašik, haluštičky do hubičky. Takže sme v reštike. Poprosíme Nojensko, máte aj obedovie za 8,90. Dneska máme, čo máme dneska? Streda. Jedálny listaček. Sa môže stopnúť, keď tak. Tradičná. Ty budeš čo? Ty brinzáky asi čo? Aj polievku? Nejakú malú. Slepaču. No, A čo tu je detské? Dobre, ja to vidím na ten vypražaný ovčí syr s varenými baby zemiakmi a domácou tatarkou. Vy, pani Zlatá, polievka bez polievky alebo s polievkou? Slepačí ten vývor. Slepičí vývor. Ešte to skombinujem. Ja si dám tú fazulovú na kyslo a ten oný. Čo som to povedal, ten syr vysmažaný, no? No, vybavené. Takže napite radlerík a greb. Brutálny je. Na zdravíčko. Mladá pani Vanko, folka chutí? Áno, výborná, studená, konečne, po tom výkone. Dobre, došla nám polievočka, fazulová, na kysla? Si dala? No, ja som si dala pár. No, môžeme ho chutnať. Vidíte, krásne hustá, zahustená. Aj fazulka tam je. Poďme ho chutnať. Akurát kyslá, výborne dochutená. Fazulka je taká akurát na skús, že nie je rozvarená, dobrá je. Polievočka je výborná. Vy, mladá pani, ako hodnotíte svoju polievočku? Vývarík je výborný. Slížiky osobne by som dala tenšie.
A ináč chuťovo je vynikajúco. Jak mojej polievočke, nemám čo vytknúť. Výborná, parádna, jak od mamičky. Fazulková na kyslo. Tak ideme si to spapať a počkáme si na hlavné papu. Došli haluštičky. No, vaše dojmy, mladá pani? Za mňa sú trošku suchšie. Ale ináč, ako haluška je fakt zemiaková. No tá cibulka mne tam vadí osobne. A slaninka nie je dobrá. Čo ti vadí na slaninku? Není chrumkavá. Taká úplne obyčajná. Ten tvoj typ, čo nemáš No, áno, to je presne to, čo nemusím v haluškách. Ale inak ako halušky sú domáce, len sú suchšie a slaninka je taká jak nedopečená, taká nechrumkavá. Sú zvyknuté na mangalicu, tušíme? Áno, áno. Takú chrumkavú dobrú slaninku. Koľko vodíkov im dávaš? Taký 6-10. Fajn. Tak, mne došiel syrik, fajnové zemiačiky. Ďakujeme, výborné polievočky. Maštené zemáčky, máme takto samotný. Zemiačiky sú výborné, maslové, aj osúlené. Fajná domáca tatoročka. To je vonča. Tatárka je brutál. Budený ovčí sír. Je to brutalský. Fajnovo namočíme. Oho. Mňam. Ty vole. Super, brutál. Jak zemiačky, tak sírik. Tak tá tatárka je bombová. My si to ideme dopapať a povieme si potom ešte niečo k tomu. A ešte sírečky by mohli mať, ne? Mohli, no. Takže odchádzame napapaní do sytosti. Za nás parádny obed. Dajte vedieť do komentárov, či ste tam boli, či vám chutilo. Cenovo sme tam nehali 51 € 60 centov aj s tými syrečkami, ktoré ideme ešte ochutnať. No, a ešte tu máme na koštovku ich syrečky. Sú to, ja vám poviem, beckovské nite, ale vyrobené pre Salaš Becko, takže tam priamo ich nerobia. A očo žinčičku, tá je vyrobená nevyšné. Poprosím pani syrárku, nech ide sem pekne ku mne a nech uchopí svojou krásou, nežnou ručkou takto syríček. Vlhké, čo je vlhké, to je dobré. To je dobré. Ale fakt sú vlhké, jemné, šťavnaté, ale aby som ich prijal trošičku viac slané. Ale ináč výborné. Ináč výborné. No a ja troži linku viac slané, ináč vynikajúce. No. Žinčička výborná. Ani kyslá není, ani sladká, není taký stred. Výborná žinčica. Výborná. Palec hore, Beckov, ďakujeme. Všetko, vedúca? No, vynikajúce. Neserte si manželky.